Vy ste ten najgeniálnejší človek v inštitúte. Obdiv fanúšikov. Rada vás vidím, doktor Hodgins. A nedoriešená minulosť. Čo tu robíš? Môžu byť dôvodom... Páni, niekto má zlý deň. ...na vraždu. Viac ako polovica tkaniva sa kvôli veľkému teplu vyparila. Bože môj. Leona Sondersova. Čo zas vyvádza? Je mŕtva, to je tá obeť. Tá DNA patrí Hodginsovi. Kosti. Dnes o 21.40 na Jojke.